No, mňa veľmi teší opäť vlastne tretí rok, čo už som tu a vidím množstvo žien, ktoré sa chcú posúvať dopredu a chcú si navzájom pomáhať a bavia sa o témach, ktoré sú dôležité. A to je rovnosť odmeňovania, príležitosti, bariéry v tom, ako sa posúvať dopredu, ako si navzájom pomôcť. Jak vnímáte pozici žen v dnešní dynamické době? Myslím si, že ženy, rovnako ako muži, majú svoju rolu a je dôležité, aby mali priestor na to, aby ju mohli naplňať. Stále rastie dôležitosť žien v rámci biznisov, to, aby sa stali súčasťami manažerských tímov, vedenia, pretože v tomto momente to zastúpenie žien je výrazne nižšie ako zastúpenie mužov. A práve táto vzájomná genderová diverzita môže pomôcť biznisom byť úspešnejšie. Myslím si, že pokiaľ sa pozriem na slovenské a české ženy ako také, tak ako to, čo vnímam, je veľká vzdelanosť, veľká múdrosť a zároveň veľká pracovitosť. Myslím si, že slovenské a české ženy naozaj robia množstvo vecí, sú schopné či už zabezpečiť rodinu, či už v práci, sú úžasné partnerky a sú schopné poňať obrovské množstvo rolí a zároveň zostať krásnymi ženami. Co přináší ženy do biznisu, když můžete říct jako třeba u vás v Prazdroji? Jasné. Keď sa pozriem na Plzeňský Prazdroj a prečo vlastne pre nás je dôležité, aby sme mali zastúpenie žien aj mužov vo vedení, tak je to o prinášaní nových nápadov, je to o prinášaní iných názorov, pretože keď máte tím, ktorý je rovnaký, je zložený iba z mužov alebo iba zo žien, tak vlastne je v akomsi ako začarovanom kruhu podnetov a nápadov, pozerá sa na veci rovnako. V momente, keď do toho vstúpi inakosť, vďaka genderovej diverzite, vďaka veku, vďaka vzdelaniu, tak v tom momente vlastne prichádzajú nové nápady, nový pohľad na tú istú vec a ten biznis sa môže posúvať dopredu a byť úspešnejší. Ještě se zeptám, jestli máte rozečtenou nějakou knížku, třeba na osobní rozvoj? Ja som si teraz kúpila veľmi zaujímavú knihu, ktorá sa volá Sebecoaching a je určená priamo pre ženy a práve sa venuje tomu, akým spôsobom posilňovať svoje sebevedomie a vedieť sa lepšie predať. To sú aj témy, ktoré zaznievali práve dnes na konferencii častokrát. Že ženy v porovnaní s mužmi menej dokážu vyjadriť tie svoje potreby, menej si vypýtajú povedzme väčší plat, menej idú za tým, aby dostali nejakú lepšiu rolu, pretože si myslia na to, aby to dosiahli, musia byť absolútne perfektné, absolútne super ženy. A práve sebecoaching a ten pohľad na to, kto som a to ako tá sebadôvera v to, kto som a tá schopnosť to vyjadriť, to je si myslím, že to, čomu by sa mali ženy venovať a to je práve knižka, ktorú čítam a vďaka ktorej takisto ako s kombináciou s mojimi skúsenosťami radím aj iným ženám. A poslední otázka se zeptám, jestli jste spokojená se svým platem. Áno, som. Že nechtěla byste přidat. Myslím si, že to odmeňovanie je v súlade s tým, o čom je moja práca, je spravodlivé. V Prazdroji máme platy podľa toho, ako sú pozície zadefinované, nie podľa toho, či na nich sedí žena alebo muž, takže som spokojná.